víta vás v CD klube. Dnes budem mať vzácneho hostia, kresťansko-demokratického politika a bývalého ministra obrany Ivana Šimka, s ktorým budeme analyzovať rok po návšteve, pastoračnej návšteve pápeža Františka a dotkneme sa samozrejme aj konfliktu na Ukrajine, prípadne aj toho, čo pápež František ako mediátor by mohol v tomto konflikte dosiahnuť. Vítam vás v štúdiu. Dobrý deň. Pastoračná návšteva pred rokom skončila presne na sviatok 7 bolestnej Panny Márie v Šaštíne, kde pápež po odslúžení omše pod holým nebom sa rozlúčil a odletel. Ako si vy spomínate na túto návštevu? No, bolo to pre mňa veľkým zážitkom. Aj keď som priamo sa tých akcií, na ktorých Svätý Otec vystúpil, nemohol zúčastniť, pretože som dostal veľmi zaujímavú ponuku do slovenskej televízie. A tam som viacero z jeho podujatí spolukomentoval. Mm-hmm. Takže vlastne som to pozeral tak trochu z druhej strany toho, čo poznáme ako obrazovka, teda zo strany tých kamier. Ale malo to tú výhodu, že aby som mohol komentovať, musel som sa hneď zamyslieť nad tým, vlastne, čo tam ten Svätý Otec povedal. A to bolo pre mňa celku obohacujúce, lebo som tým pádom vlastne hneď ešte trochu dopredu, pretože sme ten text dostali tesne pred tým, ten text jeho vystúpenia. Dokonca som mohol porovnávať to, že čo bolo v texte a čo povedal navýše. Ano. Tak to bolo pre mňa veľmi zaujímavé. A mám pocit, že niekedy to, čo povedal navyše, tak to bolo ešte dôležitejšie, než to, čo bolo v tom texte. Čiže pripomeňme si, čo boli tie nosné témy alebo zámer pápeža a jeho cesty na Slovensko, pretože šlo o druhú cestu v tom roku po Iraku a sme boli prekvapení, keď došlo k oznámeniu na palube, že príde na Slovensko, lebo celý čas sme mysleli, že len do Maďarska pôjde na kongres a že ak by na pár hodín odbehol, to by bola veľká vec. No a napokon tu strávil 3 dni. Čiže zhrňme si, čo boli tie hlavné body jeho pastoračnej cesty. Myslím si, že jeden rozmer je politický a jeden rozmer je vnútrocirkevný. Ten politický rozmer vyplýva z toho, že pápež už v pokročilom veku, citlivá poetická duša, cíti, že svet sa ženie do konfliktov. Možno sme už ďaleko od druhej svetovej vojny, možno už sme generácia, ktorá nezažila vojnu väčšinou, teda už aj my, čo sme tiež vo veku. A tak trochu ľahkomyselne ideme do politických konfliktov s tým, že v tom čase hrozilo, že to môže prerásť aj do horúceho konfliktu, teda do vojny. Toto si myslím, že pápežovi ležalo na srdci. Život nám ukázal, že v tom mal pravdu, že táto obava bola opodstatnená. Takže tým prvým posolstvom bolo, vybral si Slovensko preto, lebo on sám hovorí, vaše dejiny vás pozývajú k tomu, aby ste boli posolstvom pokoja v srdci Európy. To povedal v záhrade v prezidentskom paláci a myslím si, že to chcel veľmi zdôrazniť a chcel to zdôrazniť nie len pre nás samotných a možno, že predovšetkým nie len pre nás, ale pre Európu, pre svet. Taktiež hovoril o tom, že tá naša vlajka, biela, modrá, červená, že je symbolom vlastne bratstva Slovanov a že teda mali by sme nejakým spôsobom s tým hospodáriť. Vidíme, že práve slovanské národy sa do seba pustili a nie je to prvýkrát, lebo aj bývalá Jugoslávia tiež vlastne s výnimkou Kosovčanov pozostávala zo slovanských národov. Takže v tomto smere možno aj od nás očakáva, že by sme mohli byť aktívnejší pri predchádzaní a pri riešení konfliktov. Samozrejme, ten konflikt, kým nenadobudne tú krvavú podobu, tak je jednoduchšie volať po dialógu. Vo chvíli, keď začnú strieľať kanóny, už je to komplikovanejšie. No a tá druhá, tá cirkevná, vnútrocirkevná dimenzia, zase myslím, že presahovala rámec Slovenska. Myslím si, že
Kľúčové bolo jeho vystúpenie v katedrále svätého Martina v Bratislave, kde hovoril o tom, čo vlastne ľudia očakávajú od cirkvi. A on hovoril sloboda ducha, dialóg a tvorivosť. Je to niečo, na čo sme tak trochu zabudli, ale čo si ja veľmi dobre pamätám od tých veľkých mužov a žien v tom vzdore voči prenasledovaniu cirkvi za obdobia komunizmu. To boli ľudia, ktorí napriek neslobodnému režimu boli vnútorne, dokázali byť vnútorne slobodnými, boli tvoriví, pretože nečakali, že im nejaká cirkevná vrchnosť vydláždi cestu k veriacim, ale hľadali tú cestu sami a aj formy. No a teda boli si vedomí toho, že bez poctivého dialógu s ľuďmi sa nikam nedostali. Jedna z vecí, ktorú v tom príhovore v dome hovoril, že kňazi by mali kázať krátko a zrozumiteľne, a keď radové sestry zatlieskali, tak povedal, vidíte, ako vy ste exponovaní práve tomuto. Vy ste toho obeť. Vy ste toho obeť. Čo z toho, čo pápež, okrem tých odkazov celosvetovému spoločenstvu, hľadanie tolerancie, hľadanie cesty jeden k druhému a zároveň aj tie posmelenia alebo odkazy pre cirkev, ktoré ste spomenuli. Čo z toho sa za ten rok podarilo alebo nepodarilo? Lebo jedna z vecí, ktorá bola očakávaná, sa týkala aj dialógu v cirkvi a tým, že sa stretol s arcibiskupom Bezákom, dokonca potom počas tej záverečnej omši v Šaštine on sedel pri ňom. V tejto téme napríklad sa asi príliš veľa nepohlo za ten rok. No, obávam sa, že ani v tých ostatných. Mm-hmm. Možno istým spôsobom ten synodálny proces, ku ktorému sa ešte dostaneme, tak ten priniesol istú tvorivosť a aj možno trochu dialógu, alebo trochu viac dialógu, než je obvykle. Ale inak teda, a pokiaľ ide o tú politickú stránku, ten politický odkaz, tak sa mi vidí, že nič. Ale je to podľa mňa krátko. Jeden rok je krátko. Taká pastoračná návšteva. A to, čo tu povedal, to je čosi, čo by malo zakladať procesy také, ktoré jednak by mali byť hlbšie a jednak môžu priniesť svoje ovoci až po dlhšom čase. Čiže ja by som v tomto smere nebol netrpezlivý. Napokon teraz začala návšteva svätého otca v Kazachstane. To je vlastne, medzi tým bola teda ešte jedna, ale ďalšia. Kde to posolstvo už z toho jeho prvého vystúpenia je veľmi podobné. Veľmi podobné, keď volá po vodcoch, ktorí by sa usilovali o architektúru pokoja. Dokonca volá po novom helsínskom usporiadaní a tým naráža na teda dohodu, ktorú mocnosti uzavreli v 70. rokoch v Helsinkách. To si myslím, že tento jeho trvalý skoro apel je niečo, čo vyžaduje tak trochu zmenu zmýšľania v politike a neviem, či je realisticky. Neviem, či nehovorí o Božom kráľovstve, ktoré síce začína tu na zemi, malo by začínať, mali by sme sa o to usilovať, ale nikdy sa tu naplno neuskutoční. Ale napriek tomu si myslím, že tú víziu je dobré mať. Jasne. Pápež slúžil bohoslužbu v Prešove a tam práve prvýkrát sa to stalo, lebo ani pápež Ján Pavol II, ktorý bol na pastoračnej návšteve, síce navštívil Prešov, Košice, ale neodslúžil tam omšu a spolu s arcibiskupom Babiakom slúžil v byzantskom obrade bohoslužbu Jána Zlatoústeho. Do akej miery predznamenalo, respektíve do akej miery ten pápežov odkaz, že východ so západom musí hľadať cestu, sa nám tu teraz rozpadáva tento obraz pred očami. Pretože patriarcha Kiril, ktorý spolu s Vladimírom Putinom rozpútali túto ich nepredstaviteľnú v tom čase, keď tu bol vojnu teraz, tak odkazy, ktoré v súčasnosti medzi pápežom a patriarchom moskovským
sú také, že oni mali takmer stret. Ako hodnotíte pápežov dialog, respektíve jeho snahu vstupovať do zmiernenia, respektíve zastavenia tohto konfliktu? No tak ono to nebolo až tak úplne nepredstaviteľné ani pred tým rokom, pretože vlastne vojenské operácie už prebiehali na Ukrajine v tých obsadených oblastiach na východe Ukrajiny. Áno, že Donbas a obsadený Krym. Veď tam zahynulo za tých niekoľko rokov 14 000 ľudí. To je predsa mnoho ľudí. A nepochybne pápež o tom vedel. Tak myslím si, že práve preto bol ten jeho apel na jednak ten v tej prezidentskej záhrade, o ktorom som už hovoril, a jednak aj symbolicky tým, že odslúžil tú svetú omšu v Prešove alebo svetú liturgiu vo východnom obrade, že to bolo gesto, ktoré volalo po tom, že tak chlapci, uberte z toho. A teda on však zdôrazňuje to, že predsa sme všetci bratia. Nie len preto, že sme Slovania, ale preto, že sme ľudia. Takže iste to bolo dôležité gesto, ktoré malo byť výzvou. Tak ako ste pred chvíľkou spomínali toho arcibiskupa Bezáka, tak to bolo tiež také nonverbálne gesto, že v šaštine stál popri pápežovi a koncelebroval svätú omšu. Takže áno, to sú dôležité gestá. Je druhá vec, ako s tým potom naložia tí, ktorých sa to gesto týka. No, to už nie je Len hovoríte, že treba byť trpezlivý a odkazy niekedy zrejú, dozrievajú a potom príde. No len toto, keď arcibiskupovi Bezákovi poviete, že musíte byť trpezlivý, však on je trpezlivý už dosť dlho, nie? Áno, áno. Nie každé gesto, každá výzva padá na úrodnú pôdu. Tu sa ukazuje, že toto, čo nie je naozaj dlhodobý proces, ale jednoducho je treba vyriešiť tento nenormálny stav, že arcibiskup bol odvolaný, nikto nevysvetlil, prečo to tak bolo, a vlastne pápež František dal jasne najavo, že tam žiadny vážny morálny alebo disciplinárny problém nebol, pretože inak by ho zrejme nepozval koncelebrovať. Takže ako ďalšia, je to teda výzva pre všetkých aktérov, jednak našu hierarchiu, ale jednak aj samotného arcibiskupa, aby jednoducho hľadali riešenie, východisko z tejto situácie. Čoskoro po pápežovej návšteve pápež František spustil celosvetový proces synody alebo synodálnej cesty, prostredníctvom ktorého pozval na premýšľanie nielen cirkev a cirkevnú hierarchiu, ale aj laické spoločenstva, dokonca aj nečlenov rímskokatolíckej alebo nečlenov katolíckej cirkvi, na čele ktorej stojí. Približte, čo tým pápež sledoval a kde po roku tohoto celého procesu asi ten projekt je. No, už som spomínal, že pápež František má poetickú dušu a aj sa vyjadruje mnohokrát slovami, ktoré majú skôr básnický podtón. No, nie sú to... O Slovensku povedal, že toto je krajina ako Slovensko báseň. Je jedna báseň. Jedna báseň. Áno. A ono sa tak do istej miery vyjadroval vlastne už samotný Ježiš Nazarecký. Tá básnická reč ide totiž hlbšie než definície, ktoré poznáme z fyziky alebo z práva. Aj keď ale zase na druhej strane nie je taká presná. A okrem toho pripúšťa rôzny výklad. A takýmto spôsobom pristúpil Svätý Otec aj k tomuto procesu, ktorý nazval synodálnym procesom, ale tak ako o ňom hovorí, tak je tam vždy nejaká iná súvislosť. Tak trochu chce vygenerovať práve tú jednu z tých troch vlastností, o ktorých hovoril v Dome svätého Martina, tú tvorivosť u nás, teda u členov cirkvi, alebo čo sa cítia byť členmi cirkvi. No a
Ale teda, ak mám povedať svoj názor a svoje videnie, myslím si, že je to pokračovanie toho, čo zase iným básnickým slovom kedysi povedal Ján 23., keď zvolával druhý vatikánsky koncil, a to je slovo aggiornamento. Je to od, po taliansky giorno je deň, takže je to také, že zdnešnenie cirkvi. Mm-hmm. Jednoducho, druhý vatikánsky koncil prišiel do situácií, keď bola cirkev veľmi ďaleko od súčasného sveta, a druhý vatikánsky koncil hovorí, že no, cirkev je tu pre svet. Nemá byť svetská, ale je tu pre svet. A tento proces je zase procesom, ktorý, však koncily bývajú nadlho, veľké koncily, ako bol Nicejský alebo Tridentský koncil, ale aby sa na to nezabudlo, tak prichádza teraz svätý otec František s veľmi zaujímavým procesom, ktorý nazýva synodálna cesta. Synoda je pôvodne z gréckého výrazu, ktorý hovorí o spolukráčaní, o tom, aby sme išli spolu. Mm-hmm. A môžeme to chápať tak, že ako vo vnútri cirkvi, ale aj vôbec. Keďže svätý otec zase jednu zo svojich exhortácií či encyklík, ktorú vydal, sa volá Fratelli Tutti, teda všetci volá po bratstve, kde teda nehovorí o tom, že či sme príslušníkmi, či sme pokrstení tak, alebo či sme onak, ale že všetci sme deťmi jedného otca. Teda iným spôsobom, že všetci sme príbuzní. Najbližší príbuzní, iných nemáme. Ako ľudia. A v tomto smere to kráčanie spolu nadobúda ďaleko širší rozmer. No a takto sa začala tá synoda potom administrovať. Administrovať od tých výziev, s ktorými v októbri minulého roku svätý otec vyšiel, a potom boli spracované tie prípravné dokumenty, ktoré potom boli základom pre tú tzv. Diecéznu fázu. To je, že sa malo, a aj sa to uskutočnilo, malo diskutovať o tom, že čo to vlastne znamená a čo by to malo priniesť cirkvi, aby bola viac v tom dnešnom svete, v dnešnom s našimi bratmi a sestrami. A tak sa diskutovalo vo farnostiach, v spoločenstvách, aj na Slovensku sa diskutovalo, z toho sa vytvorili nejaké... Čiže to znamená, že máme za sebou rok. Oktobri sa to v septembri bol pápež na Slovensku. Slovensku. Tu sa inšpiroval. V tejto básni sa inšpiroval. V oktobri spustil spoločné hľadanie, kráčanie po roku. Nie ste kňaz, ste laik, ale sledujete aj cirkevné dianie, aj politické, aj spoločenské. Čo sme sa za rok tohoto spoločného rozprávania, kráčania, hľadania dozvedeli o Slovensku? Aké predstavy asi má cirkev sama o sebe a o svojom poslaní, roli v súčasnosti? A aké predstavy o cirkvi a jej úlohy má laická verejnosť? V tých malých bunkách, kde sa diskutovalo o tom, ako funguje cirkev, aká by mala byť, aká je, aké máme aj starosti a bolesti v tom fungovaní cirkvi, tak z toho vyšli väčšinou nejaké výstupy. Či zodpovedali tým diskusiám, alebo nie, to je za to každý zodpovedný, ako to spracoval a ako to vedel spracovať. A tie už boli odoslané do Vatikánu. Najskôr sa odoslali jednotlivým diecéznym koordinátorom. Diecézy z toho spracovali takú diecéznu, nazývajú to, že syntéza. A potom na základe tých diecéznych syntéz sa vytvorila syntéza za celú konferenciu biskupov, teda za Slovensko. A to sa odoslalo do Vatikánu. Tá syntéza za Slovensko, je v nej málo návrhov, čo si predstavujeme, že by malo byť. Skôr je to taký trošku plač nad tým, ako to je. Podľa mňa je spracovaná poctivo. Je spracovaná poctivo,
To je, tým chcem povedať, že nemyslím si, že cirkevná vrchnosť zasahovala nejak cenzúrne, aj keď je tam podpísaný arcibiskup Zvolenský, ale myslím si, že je to spracované na základe toho, aké podnety došli. A ona je dostupná na web stránke, ak si to kto si po našom rozhovore chce pozrieť. Každý si to môže pozrieť. Synoda.sk, myslím, a tam, si to už, tam sa to už dá nájsť potom. A je to, ja som to v diskusii s mojimi priateľmi nazval, že je to také poctivé priznanie. Takýto sme. Takýto sme. Ak to niekto, povedzme, niektorí z mojich priateľov hovorili, že je to povrchné. No nie, náš život v cirkvi je povrchný. Myslím si, že to zodpovedá tomu, ako to je. Nie ja, nie vy, nie. Ale celkovo vo všeobecnosti to tak bohužiaľ je. A keď tak trošku nariekame, nariekame i nad sebou. Takže to si myslím, že je celkom užitočné. Myslím si, že tie veci sú dôležité teraz. Jednak uvidíme, čo z toho vzíde vo Čiže, Ríme. No, oni to teraz v Ríme z každej krajiny zo sveta takéto správy za jednotlivé krajiny prídu a teraz pápež si to alebo ľudia v Svätej stolici preštudujú a buď ten proces sa spustí dialógu, alebo čo sa udeje teraz s tým? Teraz je tzv. Kontinentálna fáza. Podľa Svätého Otca predsa len je iným spôsobom žije cirkev v Európe, ako povedzme v jeho rodnej Južnej Amerike, iným spôsobom v Afrike. Máme priateľov, ktorí slúžia rozličným spôsobom v Afrike a to, čo hovoria, tak to sú veľmi zaujímavé veci, ale je to iný svet. No, čiže v tej kontinentálnej fáze zrejme za jednotlivé... Čiže za Európu bude nejaká... civilizačné okruhy, to tak nazvíme možno, východ. Vznikne nejaká ďalšia syntéza a z toho potom by mala nasledovať teda nejaká taká globálna, celosvetová znovu taká ďalšia fáza synody, ale bude to potom už asi to tradičné synodálne stretnutie, že sa biskupy zídu a budú o tom diskutovať, napíšu nejaký záverečný dokument. No a napokon ten záverečný dokument nejakým spôsobom posúdi Svätý Otec a vydá exhortáciu. To je štandardný administratívny postup, ktorý teda Svätý Otec František vyložene nemá rád. On sa snaží tú administratívu minimalizovať a skôr viesť dialog so svetom, ktorý by, ako on hovorí, spúšťal procesy. Čiže toto uvidíme, k čomu to dospeje a ja sa celkom na to teším, lebo mám dôveru v to, že Svätý Otec v tomto smere je aj tvorivý a aj naozaj mu ide o vec. No a ale druhá vec je, ja si myslím, že ak by to týmto skončilo, no tak fajn, aj druhý Vatikánsky koncil skončil a potom bolo dôležité, akým spôsobom s tým naložia kresťania po celom svete, tá miliarda alebo koľko kresťanov. No a dnes trošku ako keby zašiel Svätý Otec František trochu ďalej, že už do toho procesu tej tvorby celého tohoto nového ducha pozval každého, kto má o to záujem. V podstate každého. My sme si tu v tejto našej slovenskej syntéze sme si tu povedali a tak sa trošku posťažovala tá syntéza, že sme sa nedostali k tým, že vlastne tá celá diskusia prebiehala medzi aktívnymi veriacimi, ale že už sa nedostala tým, čo sú na periférii, tým, čo majú problémy, povedzme, v cirkvi a cítia sa, že ich cirkev vytláča, ako sú, povedzme, rozvedení. To je obrovské množstvo ľudí. Majú zrejme málo sa takýchto zúčastnilo a teda ja musím povedať, môžem aj takú osobnú Jasne. Skúsenosť. My sme v našej partii, ktorú máme a ktorá sa stretávame a uvažujeme aj nad týmito náboženskými vecami, sa rozhodli, že vlastne sa pokúsime sformulovať si také základné otázky, ktorými dnes cirkev žije.
A tak nám vznikol taký akýsi dotazník a potom sme si povedali, no dajme ho ľuďom. A tak sme ho dali cez sociálne siete, dali sme možnosť, aby sa ľudia toho zúčastnili, aby to vyplnili. Bol to dosť náročný dotazník, vyplnenie trvalo možno hodinu. A dostali sme asi 300 odpovedí. Neviem, kto to napísal, a keďže na konci je také, že ste taký, onaký, ja, alebo tak, tak musím povedať, že my sme sa dostali aj medzi takých ľudí, ale keď sa o tom dozvedel diecézny koordinátor, nepáčilo sa mu to. Lebo sme nepostupovali podľa tej klasickej administratívnej sféry. Potom sme si to vysvetlili, ja som mu poslal výsledky. Niektoré z tých návrhov sa dokonca v dieceznej syntéze aj objavili, takže sme cez to prešli. Ale podľa môjho názoru o to by nám malo ísť. No a aby som sa dostal k tomu, čo som pôvodne chcel povedať, toto musí pokračovať. Jednoducho, ale to závisí od nás. Nečakajme, že nám budú dlážiť cestu cirkevní hodnostári. Proste závisí to od toho, ako iniciatívni my budeme, a tak bude žiť aj synoda. Ak dokážeme my, ktorí vnímame, že to posolstvo Ježiša Krista je dôležité a má čo povedať dnešnému svetu, ak toto dokážeme, ak tomu veríme teda, tak by sme mali v tejto diskusii nejakým spôsobom pokračovať. Blížime sa postupne k záveru. Dve otázky by som ešte chcel. Jedna po roku. Myslíte si, že Slovensko je v harmonickejšom alebo disharmonickejšom postavení od návštevy pápeža? Čo sa týka takého spoločensko-politického? Ja si myslím, že návšteva pápeža, bohužiaľ, v tomto Slovensko veľmi neovplyvnila. Boli sme zvyknutí vnímať takéto návštevy ako že tešíme sa z celebrity. Ale veľmi sa nezamýšľame nad obsahom, čo ten muž alebo žena teda v iných prípadoch nám prišli sem na Slovensko povedať. A myslím si, že na Slovensku sme sa nad tým zatiaľ zamysleli len veľmi málo. Ani tá realita, ktorú vidíme v spoločnosti, a tým teraz nechcem povedať len to, že máme menšinovú vládu a nejde ani tak len o politiku, ale politika veľa ovplyvňuje. Celkovo nám dialog v spoločnosti, nie že chýba, on sa úplne vytratil. Po roku 1989 tu existoval pomerne široký dialog. Aj keď sme sa hádali, aj keď sme často bojovali jeden proti druhému, ale bol tu dialog. Dnes už to vidíme, to už keď sledujeme tie tlačové vyhlásenia, vidno, že sú to tlačové vyhlásenia, kde ani spojenci sporu nerokovali, ale si odkazujú, a teda dokonca ani nie, že by hovorili viacerí, ale je to jeden a za ním stojí taká celá masa nejakých jeho akože podporovateľov, ktorí sa tvária zachmúrenie, keď on hovorí zachmúrenie, a ktorí sa smejú, keď sa on vysmieva niekomu. Toto nie je dialog spoločnosti. Dialog spoločnosti je čosi, čo je oveľa ťažšie, ale zase bez neho dobrú budúcnosť nebudeme mať. A myslím si, že keď nám to Svätý Otec sem prišiel povedať, že teda dialog je potrebný, a teda prišiel to povedať nie len nám, tak možno by bolo bývalo užitočné, ak by sme sa boli bývali nad tým zamysleli. No a posledná otázka je na človeka, ktorý kedysi stál na čele rezortu obrany. Človek vás vníma skôr ako komentátora kresťansko-demokratického, spoločensko-politických vecí, a veľakrát ľudia zabudli, že vy ste riadili aj rezort obrany. Sledujete ten konflikt na východe od nás. Sme takmer 200 dní po, teda v súčasnosti sa prekvapivé veci udiali, že tá ukrajinská armáda, ktorá keď napadli Rusi a obsadili Krym v 2014, tak Ukrajinci nemali armádu. Odrazu teraz celý svet sa pozerá, ako túto druhú najväčšiu armádu vytláčajú zo svojho územia. Úplne krátko. Vaša prognóza z vojenského hľadiska alebo z obranného.
čo sa udeje v nadchádzajúcich týždňoch a mesiacoch? Od začiatku som bol presvedčený a som stále presvedčený, že ten, kto rukou kradmou siahne na slobodu druhého, nemôže vyhrať. Nemôže vyhrať. I keď to niekedy trvá dosť dlho. Ruskí vojaci v podstate nevedia, za čo bojujú. Ak ruskí vojaci spolu so spojencami porazili fašistov, Nemecko, v druhej svetovej vojne, no tak bolo to za obrovských obetí, ale nie, to nebolo víťazstvo nejakej geniálnej vojenskej stratégie a taktiky. Isté, že našli sa v každej vojne, sa nakoniec nájdu aj stratégovia a taktici, ale bolo to preto, lebo tí ruskí chlapci vedeli, že bojujú za svoju domovinu, že bránia svoje rodiny. No ale predsa Rusi na Ukrajine, aj tí ruskí vojaci vedia, že nebránia nič. Že oni sú tam tí, ktorí berú. A ak aj sa stretávame s brutálnym správaním sa, no tak to je frustrácia a zrejme aj vplyv toho, že sú pod vplyvom alkoholu mnohokrát. No a toto sa týka dneska aj veliteľského zboru. Takže Ukrajina, ktorá bráni svoju vlasť, svoje rodiny, Ukrajina, ktorá vsadila na otvorenosť, to je tiež dôležitá vec, že kto vsadí na otvorenosť, tak má možnosť jednak komunikovať s celým svetom, ale aj dokáže prísť na niečo, čo tu doteraz nebolo, vymyslieť. Proste otvorenosť vedie k tvorivosti. Rusko sa uzavrelo. To nie je len to, že s ním nekomunikuje dnes svet, pretože urobili to, čo urobili, ale ono sa uzavrelo predovšetkým samo. Ono už bolo v takom stave takého vnútorného uzavretia aj pred vypuknutím toho konfliktu. Rusko nemá šancu. Ďakujem pekne. Takže sme si zaspomínali na pápeža Františka. Uzavreli sme to s takouto pomerne lakonickou, optimistickou vetou. Rusko nemá šancu. Držme palce jednak, aby tento konflikt čo najskôr skončil. Pápež František v súčasnosti v Kazachstane sa očakávalo, že či sa náhodou nestretne s patriarchom Kirilom, ale on hovoril, že pokúsi sa byť mediátorom, pokúsi sa prispieť aj k ukončeniu tohto konfliktu. Takže barz by sa mu podarilo v tomto jeho úsilí aj po návšteve Kazachstanu a bývalej sovietskej republike podumať o tom, ako bude účastný mierového vyriešenia alebo ako prispieje k nemu. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie a prajem vám príjemný zajtrajší sviatočný deň. A ja ďakujem za pozvanie. We'll be right back.